Keď nás oslovil pán minister zdravotníctva, taktiež ostatní ministri a na čele s pánom premiérom, že potrebujú podať pomocnú ruku v týchto dňoch a pri tomto celoplošnom testovaní, tak sme okamžite zareagovali. Prosím, hláste sa nám. Si zdravotník za víkend zarobí 1100 eur. Keď sa študenti domáhali svojich peňazí, dostali doteraz niekoľko rozličných odpovedí. Povedali, že zrazu nebudeme platení. A iba prvý víkend som robila, lebo potom, čo mi oznámili, že mi nezaplatia, tak som to zdala. Ministerstvo obrany, ktoré testovanie zabezpečovalo, sme pred 2 týždňami kontaktovali, keďže nám nebol jasný dôvod, prečo by študenti nemali dostať zaplatené. Odpoveď sme dostali jasnú. Každý, kto mal podpísanú dohodu o vykonaní práce s ústrednou vojenskou nemocnicou v Ružomberku, dostane vyplatenú vami zmieňovanú odmenu. Následne to študentom potvrdili aj v Ružomberskej nemocnici, ktorá s nimi podpisovala dohody o vykonaní práce. Nám povedali, že nám teda zaplatia, lebo zmluva je platná. Takto teda znela druhá verzia. Keď však študenti po pár dňoch zisťovali, kedy dostanú svoje peniaze, informácia sa opäť zmenila. Volali sme na ministerstvo obrany, na ministerstvo zdravotníctva, kontaktovali sme ústrednú vojenskú nemocnicu v Ružomberku a tak každým dňom sa menila odpoveď. Raz áno, raz nie. Posledná informácia z Ružomberka nám prišla taká, že nemáme nárok na 500 eurovú odmenu. Dôvod vraj nie sú zdravotníci, chýba im totiž maturita. Sme vykonávali v podstate všetko to, čo robili aj tí plnohodnotní zdravotní pracovníci. Bez budúcej zdravotníčky Edity by napríklad ani nemohli otvoriť odberné miesto. Keby ja aj spolu s mojím známym, čo je vlastne už vyštudovaná zdravotná sestra alebo brat respektíve, keby sme tam neboli my dvaja, tak zrejme by to miesto nemohli otvoriť vôbec. Opäť sme teda kontaktovali ministerstvo obrany s otázkou, prečo študenti, ktorí odrobili celý víkend, nemajú nárok aj na sľúbených 500 eur. Odpoveď sme dostali takmer totožnú ako pred 2 týždňami. Každý člen zdravotníckeho tímu, ktorý mal podpísanú dohodu o vykonaní práce s ústrednou vojenskou nemocnicou Ružomberok, dostane avizovanú odmenu. A keď sa zdalo, že vec je vyriešená, budúci zdravotníci opäť kontaktovali Ružomberskú nemocnicu, ktorá by ich mala vyplácať. A tam sa vrátili opäť na začiatok. Neviem vám teraz povedať, či dostanete tých 500 eur, či nie. Určite dostanete zaplatené za odpracované hodiny. Hej, a toto ostatné je ešte v riešení. Vraj je problém aj v tom, že niektorých študentov nechali robiť odbery. Je to veľmi neštandardné a pravím, tieto úkony, ktoré ste robili, ste nemali vykonávať. Podľa expertky na pracovné právo študenti nárok na odmenu jednoznačne majú. Ak zamestnanec v dobrej viere vykonal prácu, na ktorej sa so zamestnávateľom dohodli, patrí mu za vykonanú prácu odmena. Odbornú spôsobilosť zamestnancov na výkon dohodnutej práce bolo predovšetkým potrebné skúmať skôr, ako k uzatvoreniu dohody, respektíve výkonu práce došlo. Cítime sa tak, že zneužili našu pracovnú silu a de facto aj na základe toho, že nám to povedali až potom, čo sme boli testovať, tak to cítime ako takú zradu a že nás niekto neustále vodí za nos. Práve preto sa chceme byť za tie peniaze, pretože aj tie financie sú veľkou pomocou pre naše rodiny, ktoré nie sú aktuálne v najlepších finančných situáciách na Slovensku, ako vieme. A je to taká naozaj pomoc, ktorú sme si odpracovali. Regionálne štáby a Alena Stračiaková, televízia JOJ.